Pri prechádzke lesom ste natrafili na oplôtok. Lesníkov na čiernom váhu sme sa pýtali, z akého dôvodu budujú takéto oplôtky alebo oplocujú aj jednotlivé stromčeky. Práve sa nachádzame na ploche, na ktorej bola spracovaná kalamita v roku 2017 a môžeme tu vidieť novozaložený lesný porast, ktorý je zložený z rôznych drevín, či ihličnatých aj listnatých. Keď nám odrastú na danej ploche, tak budú aj odolnejšie, aj stabilnejšie tie lesné porasty. Po zalesnení je potrebné z našej strany vykonať nejaké opatrenia ako preventívne opatrenie pred škodami zverov, jednak repelentami a jednak mechanicky. Náš odštepný závod ročne vykonáva túto ochranu približne na 2500 hektároch. 70% je ochrana repelentami a zvyšok je tá mechanická ochrana. Tu sa nachádzame pri sadenici, ktorá je ochránená individuálne, a to polinetom. Buď sa zabijú, v tomto prípade máme 2, po prípade 3 koly, okolo ktorých sa navije polinet a upevní sa to viazacím drôtikom. Táto ochrana je dlhodobejšia, pretože ostáva pri tej sadenici dlhší čas, až kým vlastne tú ochranu neprerastie. Ďalej máme sadenice, ktoré sú ochránené chemicky náterom. Vidíte terminálny výhonok, ako aj ten najvrchnejší praslen, a je to na báze kremitého piesku. Keď zahryzne do toho stromčeka, tak na jazyku, ako keď my by sme sa piesku najedli, tak takisto aj tá zver, je to pre ňu nepríjemné, preto nejde ďalej a nepoškodzuje tie stromčeky. Ďalší typ ochrany z tej individuálnej, ktoré máme na tejto ploche, sú ochranné štipce. Sú to plastové štipce, ktoré zakladáme na ten terminálny výhonok, ktorý chceme zachovať, a takisto zabraňujú vlastne odhryznutiu toho stromčeka. Ochraňujú takto smreky, smrekovce i javory, všetky stromčeky, ktoré tu vysadili a ktoré vyhovujú danej lokalite. Na tejto časti plochy sme mohli vidieť individuálnu ochranu, je rôzne druhy, ktoré v lese využívame. A keď sa pozrieme na druhú stranu, tu pod cestu, tak môžeme vidieť postavený oplôtok, ktorý sme stavali pred 5 rokmi. A je zaradená k tej plošnej ochrane, pretože nemusíme jednotlivé sadeničky samotné ochraňovať, ale ten oplôtok slúži na ochránenie tej celej plochy a zamedzi prístupu tej zveri. Môžete vidieť, aký je tam aj značný prírastok jednotlivých tých drevín, a tu chcem vyzdvihnúť aj borovicu, ktorá v inej časti správy nám až tak dobre nejde, ale vidíte, tie podmienky jej asi tu nám vyhovujú a má značné tie výškové prírastky. Postaviť oplôtok však bez povolenia nie je možné. Tým, že sme v 3. stupni ochrany, keďže sme v Národnom parku Nízke Tatry, sme povinní žiadať povolenie cez okresný úrad životného prostredia. K našej žiadosti sa samozrejme vyjadruje aj správa Národného parku a všetci, ktorí sa zúčastnia procesu schvaľovania. Po splnení svojej funkcie sa snažíme asanovať to pletivo, keďže to do prírody nepatrí. To ide do šrotu, sa odváža ako odpad. Výstavba oplôtkov a individuálna ochrana stromčekov sú síce nákladné na financie, ale z dlhodobého hľadiska veľmi účinné. Zalesňovaním a ochranou stromčekov dokážu lesníci vytvárať zmiešané porasty, teda k prirodzeným náletom z materskej dreviny, napríklad smreka, doplnia ďalšie druhy – smrekovce, borovice či javory. My tým umelým zalesňovaním doplňame a tvoríme tú skladbu drevínovú v tom poraste, aby boli stabilnejšie a aby neboli tvorené len jednou drevinou. Aj v minulosti používali horári rôzne spôsoby ochrany stromov pred zverou, napríklad zraňovanie kôry. Na zraňovanie kôry používame zariadenia, ktoré my voláme zraňovače kôry. Ako to môžeme to skúsiť, že ho takto zraníme a vidíte, poškodíme alebo narušíme len tú vrchnú vrstvu kôry a reakciou stromu bude, že začne roniť živicu a tým zdrsníme ten kmeň a stane sa neatraktívnym pre tú lesnú zver. Lesníci pravidelne kontrolujú oplôtky aj individuálne ochránené stromčeky.
Správnym poľovníckym manažmentom optimalizujú počet zvery k úživnosti prostredia, čím taktiež eliminujú škody, ktoré zver spôsobuje a napomáhajú rastu nového a stabilného lesa.